dvojej tybice vpredu, pripravím teraz. Ďakujem, široký sval trp. Vpredu pripravím teraz. Ďakujem, hrudník z boku. Ľubol, tyto chvíli, teraz. Dvojitý biceps zozadu. Pravím teraz. Ďakujem, široký sval chrbta zozadu. Pripravím teraz. Ďakujem, triceps boku z ľubovoľnej strany. Pripravím teraz. Ďakujem, posledná poza brúcho, pás, stehna. Pravím teraz. Ďakujem. Môžete odísť okrem tatanku. Víťaz tatank. Už je to vybavené? Áno, vybavené. No dobre, v poriadku, tak je to tak. Peťo, gratulujeme. Srdečne gratulujeme, tlieskame. O tom zdávame celý.